Ako reprezentant Slovenskej rady vysokých škôl trvám na každom vyjadrení, ktoré som v súvislosti s Púchovom dala a na každom jednom stanovisku. Pokiaľ má vedenie Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine pochybnosti, môže to riešiť súdnou cestou, ako mi pani kvestorka už slúbila, tak nie som ja na to kompetentná, aby som rozhodla o tom. Môžeme to vyjadrenie minulého týždňa, že situácia, aká vznikla na fakulte, že skutočne teróre nám dávajú, že študenti musia podstupovať miestami neznesiteľný terór zo strany vedenia univerzity, som povedala, a to sa vlastne malo stať predmetom toho súdneho konania. Takže stalo sa na tom trvať, že študenti naozaj to vytrpeli. Áno, lebo ja som na túto fakultu prišla fyzicky a videla som tu naozaj vystrašených študentov, ktorí nevedeli, čo s nimi bude, vystrašených vysokoškolských učiteľov. A jednoducho každý, kto si to chce overiť, môže prísť a prísť podporiť ich. Takže študentská rada vysokých škôl podporuje študentov a aj by súhlasila s krokmi, ktoré by nutenú správu dali na školu. Teraz je na ťahu rektorská konferencia a Rada vysokých škôl. Vy ste tam iniciovali, alebo ste spomenuli nejakú, že by ste to iniciovali, aby sa aj oni k tomu vyjadrili, podporili študentov? Ja komunikujem s prezidentom Slovenskej rektorskej konferencie a s predsedom Rady vysokých škôl s tým, že informovali svojich členov o mojom liste a dokumentoch, ktoré som im zaslala. Zároveň sa mi ešte nedali mi konkrétne stanovisko, zrejme je to predmetom ich rokovania. A čo sa týka ďalších krokov študentskej rady vysokých škôl, tak aj ďalšie kroky naše budú tiež predmetom hlasovania valného zhromaždenia. Dobre, ďakujem. Ešte...